Ahojte, ukážem vám ďalší cvik, ktorý si robíme na bolavé ramena. Takže pôjdeme teraz na 4. Urobíme si mačku, pozíciu mačky. Dávame tlak do ukazovákov, keď sme v tejto pozícii. Akoby tlačíme to do ukazovákov a ramena sú pekne, nie sme odvisnutí, sme pekne spriamení. Áno, toto je nesprávne. Musíme byť pekne spriamení a len držíme v tejto pozícii tlak do tých ukazovákov, ramená sú pekne vystreté, hlava je v predĺžení chrbtice. Vydržíme aspoň na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a uvoľníme. Teraz sa uvoľníme, teraz to môžeme odvisnúť. Áno, teraz sa kľudne uvoľníme. A ideme druhýkrát. Zase pekne sa vystrieme do spriamena a zase 10 krát. Áno, toto je druhý cvik. Takže aspoň 3 opakovania. Vydržať na 10, pekne vzpriamení. Dobre? Vyskúšajte, určite to pomôže.